Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o pár správach a novinkách. Ako si môžete všimnúť, stále ešte nie som v office, ale aj napriek tomu som chcel spraviť nejaké to videjko skrz toho, aby som možno nejako vyjadril svoj vlastný názor a ešte aj upozornil Patreonov a Hodlnautov, že máme prakticky zajtra bude livestream, čiže tam sa povedujeme trošička viac chartu, aké očakávania ja teda mám. Dúfajme, že sa teda aj rozbehne market skrz toho, že zatiaľ je to dosť brutálne spomalené. Potom v pondelok bude livestream úplne pre všetkých. Poďme teda rovno na video. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote 1,25 bilióna dolárov. Prakticky vôbec žiadny posun za posledných 24 hodín. Bitcoin dominancia nám sedí na hodnote 43,7%. Ináč, čo sa týka Bitcoin dominancie, vidím ju fakt, že veľmi pozitívne, minimálne skrz toho, že toto určite chceme vidieť, ak by tu malo prísť nejaké aspoň čiastočné dno a následne aj nejaké zotavenie marketu. Myslím si, že z toho bear marketu vyjdeme len vtedy, keď Bitcoin bude stále silnejší a silnejší, minimálne skrz toho, že stále Bitcoin sa považuje a stále aj je tým kráľom na markete, keď Bitcoin prakticky nebude nejako zdravý, hej, svieži, dobrý, silný, tak následne ani jeden altcoin, ani kompletne celý market nemôže nejako vydržať a byť v nejakom neustálom raste. Hej. Aj keby niektoré altcoiny zaznamenali nejaký väčší progres, tak stále to bude len z krátkodobého hľadiska nejaký ten push smerom hore. Dobre, čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak najväčším víťazom dneška je Avalanche 7,3%, Maker 7,4%, Tezos 5,4% a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nie žiadny extrémny víťazí na tomto danom markete. Čo sa týka najväčších lúzrov marketu, tak je tu Terra Luna Classic, to je ten práve starý coin, ktorý ste mali asi všetci, alebo teda nie všetci, ale teda väčšina ľudí. Čiže to je ten coin, ktorý bol nahradený prakticky už Lunou, alebo teda novou Terou, či jak to už mám nazvať, Monero, Theta Fuel a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Čo sa týka Bitcoinu, zatiaľ teda Bitcoin nerobí nič vôbec prevratné. Ako som hovoril, najpozitívnejšou vecou, čo sa Bitcoinu týka, je práve jeho dominancia. Myslím si, že je to úplne skvelé, že tá dominancia rastie, ale aj napriek tomu Bitcoin vyzerá byť veľmi slabý. Ako si môžete všimnúť tu na čarte, tak sme jednoznačne bez pohybu už zhruba nejaký druhý, tretí deň. Čiže nejaké šialené volume tu nie je, to sa dá považovať aj za pozitívnu, aj za negatívnu správu. Ja zatiaľ to beriem trošička tak neutrálne, a to minimálne skrz toho, že prakticky tento daný market môže byť dosť brutálne ovplyvnený silnejším pohybom. Čiže nepozerám sa, ako hej, máme tu jednoznačne supportovú hodnotu a tá stále drží na hodnote 28 000 dolárov až tá hodnota 28 600 dolárov, čiže to je jedným pozitívom, ale tým, že tu nie je volume, tým, že sa bude otvárať market prakticky v pondelok, tam môže prísť nejaký push. Ak ten push príde smerom dole, tak hej, tým, že tu nemáme volume a tým, že sme tu fakt na úzko medzi nejakou supportovou a rezistenčnou hodnotou, tak by som si skôr počkal na breakout. Toto sa už príliš veľmi neoplatí tradovať, čo sa týka Bitcoinu, lebo je to fakt také, ani nie, že by som, nepovedal by som, že 50-50 skrz toho, že trošička viac som naladený negatívnejšie na tom danom markete, minimálne skrz toho, že stále sme ovplyvnení práve tou 21 a 30, ktorú Bitcoin nevie prekonať. Čiže je veľmi dôležitý posun, ale u mňa celková táto range, minimálne túto range už nebudem tradovať. Skôr si využijem breakdown cez hodnotu 28 000 dolárov alebo break up cez hodnotu 30 000 dolárov. Čiže to sú veci, na ktoré sa ja pozerám. Z dlhodobého hľadiska proste máme tu zatiaľ teda 9 týždňov, ktoré sú veľmi negatívne pre Bitcoin a preto ja sa zatiaľ teda nepozerám na nejaké spamätanie marketu. Ako som hovoril, máme tu niektoré dáta, ktoré nám môžu poukazovať, že sme na nejakom dne alebo aspoň teda na čiastočnom dne, keďže to nemusí byť úplne koniec bear marketu. Aj keby sme sa spamätali a vystrelili na hodnoty 35 tisíc, 36 tisíc dolárov, aj tak to nebude znamenať, že sa dostávame z bear marketu. Prakticky z bear marketu sa dostaneme až po prekonaní hodnoty 43 tisíc dolárov. A keďže market vyzerá tak, ako vyzerá, zatiaľ sa príliš veľmi na to nemôžeme spamätať. Ale hej, celkovo, čo beriem pozitívne, je určite dominancia. Čo je ďalšou pozitívnou vecou, je, že tu je aspoň nejaké spomalenie marketu. Čiže je tu ten možný predpoklad, že práve teraz máme šancu na to, aby sme sa odrazili smerom hore, ale zase čakáme na S&P 500, čiže hej, je to také. Celý market je proste naladený negatívne, čiže nebudem mať nejaké hopium, že budeme vonku z bear marketu, aj keď z dlhodobého hľadiska si myslím, že práve toto je to pozastavenie, aj to, ten rast dominancie nám môže naznačovať, že
predsa len tu môžeme mať aspoň nejaký ten lepší market. Ale zatiaľ, čo sa týka trading pohľadu, tak tam sa príliš veľa vecí nezmenilo. Dobre, čo sa týka zaujímavých vecí, tak je to práve táto, tento článok alebo tento post, ktorý je práve pripravený z rôznych dát, z on-chain dát, z CryptoQuantu. CryptoQuant predstavil takéto dáta, kedy oni aspoň teda podľa tohto daného článku a podľa tohto daného postu, tak práve z CryptoQuant analytici si myslia, že tú kapituláciu sme ešte absolútnu kapituláciu a úplné dno sme ešte nezažili a môžeme zažiť nejaké väčšie vyklesanie, a to hlavne vtedy, keď malé veľryby prakticky zažijú kapituláciu alebo začnú predávať teda na altcoiny alebo teda Bitcoin, alebo následne, že začnú aspoň s nejakou kumuláciou, a to u malých veľryb nevidíme. Čiže kto sú malé veľryby? Sú tí ľudia, ktorí majú zainvestované 1 milión dolárov a menej. Čiže celkovo myslím si, že na naše pomery sú to celkovo dosť veľké veľryby. A z historického hľadiska oni popisujú, že keď sa pozriete na dáta práve od Glassnode, tak si môžete všimnúť to, že ako sa chovali, ako sa chovajú veľké veľryby a ako sa chovajú zatiaľ teda malé veľryby. A jednoznačne vidíme, že mali sme tu nejaké väčšie vyklesanie, väčšie odpredaje, ale zatiaľ tu nejaká šialený odpredaj alebo šialená že ukončenie tohto daného marketu zatiaľ tu ešte nenastalo, keďže si môžete všimnúť, že ako vyzeral práve tento daný chart, keď sme zažili nejaké ultimátne dno na Bitcoine, kedy aj jedni, aj druhý, aj veľké, aj malé veľryby začali brutálne odpredávať. Čiže to je prakticky, ja by som sa pozeral na túto správu veľmi pozitívne, že minimálne, ak sa zlomia práve tieto menšie ryby a takisto aj retailery, tak to môže fakt, že naznačovať obrovské dno, alebo teda aspoň nejaký ten štatút, že aha, dobre, sme tu už na dne, kapitulovalo tu už strašne veľa ľudí a môžeme sa začať čerstvo nadýchovať nového vzduchu. Čiže myslím si, že celkovo dobrá správa, určite tieto niektoré on-chain dáta sa oplatí sledovať, aj keď sú to veľmi lagging indicator, ja sa na nich príliš veľmi nespolieham, čo sa týka trading hľadiska, ale sú to dáta, ktoré nám môžu dopomôcť nájsť práve to nejaké dno. Dobre, čo sú ďalšie také negatívnejšie správy, ale zase chcem trošička o nich informovať a ja mám taký pocit, že už som o tom rozprával, sú práve transakcie, alebo teda poplatky a transakcie na Bitcoine. Tie si vieme pozrieť, alebo tie fíčka sú jednoznačne na úplnom dne. Nikdy sme takéto obdobie prakticky tu nemali, alebo teda už dlho sme tu nemali takéto obdobie. A viacero ľudí poukazuje na to, že dobre, Bitcoin už nie je príliš veľmi zaujímavý a prakticky sme v bear markete skrz toho, že poplatky máme takéto nízke. Ja by som chcel upozorniť na jednu vec, že áno, tie poplatky sú fakt, že na takých hodnotách, že sa zdá, že nikto vôbec nevyužíva Bitcoin, ale zase treba prísť aj s druhou vecou, a to hlavne s tým, že využitie Lightning Network je stále väčšie a väčšie, a takisto aj iné adopcie, čo sa poplatko týka, hej, Bitcoin prešiel nejakým progresom, hej, implementoval Segwit, implementoval ešte rôzne nové implementácie s tým, že práve tie novinky, ten upgrade siete umožnil to, aby tie poplatky fakt, že sa znížili na takéto hodnoty. Ale celkovo, hej, čo sa týka transakcií, aj na transakciách vidno, že prakticky tá sieť zažíva trošička spomalenie. A kde môžeme vidieť spomalenie, je určite aj v hashrate, keďže Bitcoin Network Difficulty tá prepadla o 4,3%. Čo je celkovo dosť veľké číslo, čo prakticky tá network difficulty nám poukazuje, je práve to, že koľko ľudí minuje Bitcoin, a keď tá difficulty alebo keď tá obťažnosť ťažby Bitcoinu ide smerom dole, alebo je teda dole, tak to znamená, že viacero minerov proste prestalo minovať túto danú sieť skrz toho, že difficulty, keď ide smerom hore, tým pádom je minerov stále viac a viac, lebo tá obťažnosť sa zvyšuje a tá obťažnosť sa potrebuje zvyšovať stále, alebo teda ide hore stále, keď je tu viac a viac minerov, alebo keď o ten mining je záujem. Difficulty ide smerom dole, keď ľudia sa odpájajú zo siete a prakticky algoritmus sa prispôsobuje tomu, aby Bitcoin bol vyťažený každých 10 minút. Čiže myslím si, že celkovo dobré dáta zase. Hej, tu som vyťahol jednu vec, skrz toho, že viacerí ľudia to môžu považovať za extrémnu zlú vec, ale čo sa týka Bitcoin siete, spomalenie, alebo teda aj hash rate, ten prakticky viackrát padol, takisto aj difficulty sa viackrát upravilo. Čiže nie je to nejaká enormne strašná vec, čo sa týka hash rateu, alebo to, že ľudia už prestanú, spoločnosti prestanú mať záujem o ťažbu Bitcoinu, lebo to takto nie je. Keď si pozriete ten
tento chart, tak jednoznačne si môžete všimnúť, že v priebehu roka proste sme skoro len a len vstúpaní. Keď sa pozriete na all time hash rate, tak my sme tu mali obrovské výpady, prakticky to bola tá China dump, ale celkovo aj v roku 2018 si môžete všimnúť, že mali sme tu obrovské vyklesanie tohto daného marketu a až prakticky po tom danom vyklesaní na konci roka 2018, keď sme zažili takéto obrovské odpojenie od hashrate, tak vtedy sa ten market začal spamätať a už prakticky v roku 2019 sme začali pomaličky stúpať a dosahovať nové all time high. Čiže to, že zažívame nejaký drop na hashrate a takisto aj znižovanie difficulty, to môže byť v konečnom dôsledku dobrá správa z nejakého midtermu, že to môžeme prakticky sledovať, lebo aj práve tá difficulty nám môže určiť nejaké to dno marketu. Ďalej tu máme správu od Su Zuha, ktorý je z 3RO Capital, s tým, že sa vyjadril, že ten jeho predpoklad, že Bitcoin bude na hodnote 2,5 milióna dolárov, asi teda nevyšiel a že ten super cycle, alebo teda super cyklus na Bitcoine asi teda nenastáva skrz toho, že prakticky tu máme bear market. Čuduj sa svete, hej, ja na takéto práve hodnoty nikdy ani nepozerám skrz toho, že toto je už fakt, že obrovské extrémne bláznovstvo. Zase z dlhodobého hľadiska, hej, keď si to odmyslíme, možno v priebehu nejakých desiatok rokov, možno niekedy sa dostaneme na takéto hodnoty, ale ja toto číslo zatiaľ teda vôbec, ale vôbec v mojej mysli nemyslím, v mojej mysli nemám. Prečo 2,5 milióna za jeden coin, alebo teda za jeden bitcoin? On to povedal v roku 2021 v jednom podcaste, kedy povedal, že kedy prirovnal prakticky bitcoin market k zlatu a že keby sme mali zažiť taký hype a také šialenstvo a blaznostvo, ako zažilo práve zlato, tak vtedy by to malo prakticky skrz toho market capu, keď to potom vypočítal, tak to malo nás vyhodiť na tú hodnotu 2,5 milióna dolárov. Bill Miller ale aj tak si stojí za tým, že Bitcoin dosiahne tú hodnotu zhruba nejakých 250 tisíc dolárov a vysvetlil, že aj prečo. A myslím si, že celkovo veľmi pekne, Bill Miller, ale Tim Draper, ten sa vyjadril celkovo pekne a ten vidí stále tú hodnotu 250 tisíc dolárov. Dal aj, teda nie time frame, ale povedal, že kedy vlastne ten Bitcoin sa môže dosiahnuť hodnotu 250 tisíc dolárov a to je hlavne skrz adopcie. On to tu vysvetľuje, že strašne veľa žien utráca, alebo teda, hej, čuduj sa svete, proste 80% všetkého retaileru alebo všetkých útrat od retailerov majú na svedomí ženy, hej, ono, je to pravda, ženy môžete zahnevať, vy utrácate oveľa viac peňazí ako chlapi za hoc aké veci a následne aj rozpráva o tom, že strašne malo retailerov proste si uvedomuje to, že môžu ušetriť 2% a tým pádom má trošička viac peňazí a takisto aj tí predajcovia si ešte neuvedomujú, že ak začnú využívať práve Bitcoin sieť, alebo teda kryptomeny ako také, tak môžu ušetriť minimálne obrovské peniaze na práve transakciách. Jednak aj transakciách, aj na poplatkoch skrz toho, že nebudú musieť platiť nič bankám, žiadne vedenie účtu, žiadne karty, tie peniaze budú mať okamžite na účte. Čiže on to stále vidí ako veľmi potenciálnu voľbu, hlavne skrz toho, keď sa pozriete na adopciu siete, tak tá adopcia stále napreduje. Fakt, že extrémnym tempom dopredu a myslím si, že z dlhodobého hľadiska sa určite nemáme čoho báť. Takisto aj rôzni bankári, konkrétne Deutsche Banka, tá si takisto myslí, alebo teda konkrétne jedna dáma, táto dáma si myslí, že tu vôbec nie je dôvod, kvôli čomu by Bitcoin nemal v budúcnosti stúpať a hlavne teda rozpráva o tom, že Bitcoin má limitovanú zásobu coinov, 90% coinov je už prakticky vyťažených v cirkulácii s tým, že je tu obrovský zvyšujúci sa záujem práve o Bitcoin a to je stále pravda, aj keď ten záujem je trošička menší ako to bolo niekedy, ale ten záujem tu stále je, čiže to sú veci, kvôli ktorým práve táto daná dáma vidí, že Bitcoin si nájde nejaké svoje nové all-time high a myslím si, že v tom má celkovo pravdu. Je to taký ten belief systém, ako pri peniazoch, proste veríme tomu, že Európska únia udrží euro, preto veríme tomu euro a preto to euro stále má nejakú hodnotu. Ak príde nejaká kríza, že prestávame dôverovať ekonomike, prestávame dôverovať napríklad doláru alebo euru, tak následne to hýbe ekonomikou. A to isté je prakticky zatiaľ teraz aj pri
bitcoine, kedy veľa ľudí veria, že má to svoj dôvod, prečo to tu na je, má to limitovanú supply, veľa ľudí dôveruje radšej bitcoinu ako vláde a kvôli tomu ten bitcoin bude stúpať aj v budúcnosti. Poďme teda ďalej. Bill Miller, ten si zase myslí, že všetci by mali mať nakúpený aspoň trošička bitcoinu a to minimálne skrz toho, že on to považuje ako poistku voči finančnej katastrofe, ktorá nastáva prakticky každým dňom skrz toho, že takisto federálna Fed a takisto aj Európska centrálna banka prakticky tí majú plne pod kontrolou peniaze a takisto aj manipuláciu s peniazmi. On ďalej rozpráva o tom, že pozrite sa, a ja som na to upozornil už viackrát, že pre nás ako Európanov a pre nás ako, alebo teda pre Američanov a takisto aj pre Európanov, investícia do bitcoinu alebo teda nákup bitcoinu je skôr taký špekulatívny, sem tam niekto tomu rozumie a niekto do toho aj investuje skrz toho, že dobre vidí to ako nejakú poistku, alebo teda už viacero ľudí mám taký pocit, že si uvedomuje silu kryptomien a silu bitcoinu, ale pozrite sa na viaceré iné krajiny, napríklad ako Afganistan, kedy Western Union sa tam totálne vystrali potom, keď Američania prakticky odišli z Afganistanu, prakticky ľudia tam vôbec nemajú spôsob na to, ako robiť transakcie, keď chcú riešiť niečo ako cross-border a prakticky hej, bitcoin im vôbec nikdy nezmizne z tých peňaženiek, ktoré majú, takisto môžu posielať globálne tie dané peniaze, majú ich plne pod kontrolou, alebo teda tie kryptomeny, čiže to je práve ten dôvod, že prečo je to predsa len nejaká rezerva. To, že u nás v Európe alebo v Amerike nie je žiadny problém s peniazmi alebo s našou vládou, že nás prakticky neobmedzuje v tom, že do čoho môžeme investovať, že máme peniaze na bankovom účte, to ešte neznamená, že taká situácia tu nemusí byť a preto práve potrebujeme nejakú rezervu, alebo ako rozpráva Bill Miller, nejakú poistku k tomu, aby sme mali niečo také, ako je napríklad Bitcoin globálna mena alebo globálne aktívum, za ktoré viete využívať prakticky aj pri platbách a prakticky, aby to tu aj naďalej existovalo skrz toho, že fakt to nie je ovplyvňované žiadnym štátom, žiadnou vládou a bez toho, aby tu boli nejaké regulácie, aby boli stanovené nejaké regulácie. Bitcoin tu funguje už vyše 10 rokov bez toho, aby mal nejakú kontrolu nad sebou, nejakú vládu, nejakú organizáciu. Proste Bitcoin to vôbec, ale že vôbec nepotrebuje skrz toho, že on má svoje zákony a tie sú stanovené jednoznačne v jeho kóde. Čiže myslím si, že skvelý pohľad Billa Millera, obrovského bilionára a takisto miliardára, pardon, a takisto aj veľkého, veľmi uznávaného investora, čiže myslím si, že úplne najskvelejší pohľad, čo sa týka kryptomien. Hneď na to informuje aj CEO MicroStrategy Michael Saylor, že proste on bude kupovať Bitcoin, aj keby neviem čo bolo, čiže stále tu máme ďalšie potvrdenie toho, že Bitcoin je pre ňoho a celkom mu dáva asi stále väčší a väčší zmysel a vyzerá to tak, že zatiaľ teda nemôžeme očakávať to, že by MicroStrategy vôbec niekedy začala predávať ten Bitcoin, čiže to je úplne skvelá správa. Túto správu neviem, že ako mám brať. Rusi informovali o tom, že aktívne sa pozerajú na to, na kryptomeny, že by začali využívať práve na internacionálny obchod. Okamžite viacerí ľudia spozornili skrz toho, že už by sa mohli prakticky riešiť nejaké globálne transakcie krajín práve Bitcoinom alebo práve kryptomenami. Neviem, že či v tejto danej situácii by to určite nejako pomohlo kryptomenám, hlavne skrz toho, že ako je naladený sentiment vo svete, ale celkovo zase ani neviem, že či môžeme veriť práve týmto daným správam, ktoré prichádzajú z finančnej polície alebo z financial policy, Policy Department of Ministers of Justice, čiže z ministerstva financií, že či prichádzajú takéto správy a že či je to teda pravda alebo nie. Zase oni sa na to pozerať môžu, len otázka je, že či to niekto aj začne využívať. Niektoré iné krajiny začnú využívať práve kryptomeny, kedy budú chcieť robiť transakcie s Ruskom. Čiže tam je ešte obrovská otázka. Ale hej, zase keď sa na to máme pozrieť z takého toho krypto hľadiska, tak prakticky Bitcoin má slúžiť na transakcie a on nebude obmedzovať ani Rusov dokonca, ani žiadnu inú národnosť, farbu pleti a prakticky to Bitcoin sieť ako taká nerieši. Čiže to je práve tá sloboda. Každá, hej, sloboda alebo každý takýto systém, aj Bitcoin, hej, pre niekoho to, u niekoho to bude znamenať, že áno, je to skvelá vec, že takáto možnosť tu je. Ďalší ľudia to budú považovať za obrovské zlo, hlavne z tej situácie, ako
ktorá je prakticky medzi Ruskom a Ukrajinou. Ale hej, keď sa na to pozriete čisto a čisto z neutrálneho pohľadu, tak prakticky nie je to chyba Bitcoinu, hej, že čo sa tam prakticky deje. On má slúžiť na jednu vec a na to slúži úplne vynikajúco. Ak chcete spraviť transakciu na Bitcoine, tak ju aj spraviť viete. Dobre, čo sa týka ďalších vecí, čo by mohlo hnať viacero ľudí práve ku kryptomenám, alebo teda aby mohli pochopiť, že čo sú to vlastne sibríšička, Amerika predstavila, alebo traja senátori predstavili nový návrh zákona, aby zbanovali čínsky digitálny yuan, ktorý je zatiaľ teda, mám taký pocit, že v testovacom móde, aby aplikácie, najväčšie aplikácie, čiže App Store a takisto aj Google, aby nepovoľoval peňaženky, ktoré majú digitálny yuan, alebo aby mohli využívať nejaký digitálny yuan. A to hlavne teda oni rozprávajú o tom, že práve to sú tie CBDCčka, ten digitálny yuan a rozprávajú o tom, že proste nemôžu mať v krajine alebo v Amerike nejakú takú aplikáciu, ktorá môže narúšať ekonomiku Ameriky. Čiže hej, a to je presne o tom, že rozprávajú a presne to tu poukazujú v tomto danom článku, že je to obrovský problém skrz toho, že prakticky ten digitálny yuan je plne ovládaný komunistickou stranou a že je to prakticky režim a preto nemôžeme dovoliť našim občanom, aby takúto aplikáciu mali aspoň na svojom App Store. Čiže oni presne poukazujú to, čo aj viac ľudia poukazujú práve na hoc aký CBDC. Je úplne jedno, že ten CBDCčko prichádza z Číny. Taká istá sračka to bude aj z Ameriky, Európy alebo z hoc akej inej krajiny. Proste stále to bude ovplyvnené a plne pod kontrolou jednej vlády, jedného štátu a to je veľké, veľké nebezpečné pre opozíciu, hej, ktorá možno nebude súhlasiť so všetkými vecami, ktoré má tá daná vládnúca vláda pod kontrolou. Čiže myslím si, že dobrý pohľad, ale mali by si uvedomiť, že aj oni prakticky riešia pilotné projekty na CBDC a takisto aj Európa, čiže určite sa na to treba pozerať oveľa viac. Dobre, ďalšia negatívna správa, One River, spotové Bitcoin ETF-ko nebolo schválené. Čuduj sa svete, dalo sa to očakávať. Prakticky to nie je už odloženie, ale je to odmietnutie, čiže zatiaľ teda spotové ETF-ko v Amerike sa zatiaľ teda nekoná. Ako viete, alebo tí, čo viete, alebo neviete, na Bybite, minimálne na Bybite, lebo tam som si to všimol, už viete, alebo teda už by ste mali mať tú aj starú lunu, aj tú novú lunu. Čiže určite si to všetci čeknite. Tá nová luna sa dokonca, s mojim prekvapením, to som ani nevedel, a že vraj sa to vyšplhalo na niektorých burzách až na hodnotu $30. Teraz je to v brutálnom páde na 5,25. Tu na CoinMarketCap-e, na CoinGecko, pardon, to je na hodnote, alebo teda padlo to z hodnoty zhruba nejakých $19, necelých na hodnotu 5,50. Čo sa mňa osobne týka, short. Hej, toto je coin, ktorý podľa mňa bude stále len a len shortovať. Či je to nový projekt, alebo ten starý projekt, pozrám sa na to skôr takto. Dobre, toto by boli správy na dnes. Prepáčte, že proste je to takto, ale proste nie som v office a chcel som priniesť nejaké tie správy, aby ten market bol naladený trošička pozitívnejšie. Vidíme sa v ďalšom videu, prajem vám zatiaľ pekný deň. Čaute.